Po týždňovej prestávke pokračovala československá Molliga 20. kolom. Vzhľadom na pohárové povinnosti úradujúceho majstra predohrali Michalovce súboj 20. kola proti Zlínu vo štvrtok 9. marca a triumfovali suverénne 34-23. A keďže ich v nedeľu čakala semifinálová odveta Európskeho pohára EHF, v útorok cestovali do Ostravy na dohrávku 17. kola. Únava aj nervozita z blížiacej sa pohárovej odvety zväzovala kostkovým zverenkám ruky a suverénny vstup do zápasu začal dostávať trhliny v 5. minúte, keď Poruba vyrovnala a po neustálom doťahovaní jednogólového manka v 16. minúte Farážová zo sedmičky poslala domáce do vedenia. Až do prestávky Juventa nevedela nájsť recept na súperky, ktoré do šatní odchádzali s najtesnejším náskokom 15-14. Ani po zmene strán sa obraz hry nezmenil, no Michalovčanky nepúšťali, hoci najtesnejšie, ale predsa len vedenie z rúk. V 44. minúte navýšila na 2 góly pivotka Krivokapič, na čo reagoval domáci kauč Hudeček oddychovým časom. Ten ale paradoxne posadil na konia slovenského majstra, ktorý 3 gólmi v rade odskočil v 49. minúte na 21-16. V 54. znížila domáca Rajova na 3 góly, ale následnou trojgólovou sériou si Juventa poistila 2 body. Na konečných 21-26 uzavrela 3 sekundy pred koncom Irina Kompaniec, ktorá bola spoločne s rovnako 7-gólovou Bibianou Štefaníkovou najlepšími strelkyňami hostiek. Domáce potiahla rovnako 7-gólová Aneška Farážová. Juventa si v tabulke upevnila 3. priečku. Nedeľnejšia semifinálová odveta Európskeho pohára EHF napokon dopadla pre Michalovce veľkým sklamaním, keď síce vyhrali nad tureckou Antáliou 33-27, no na postup do finále to nestačilo. Napriek tomu zaknihoval majster obrovský úspech pre slovenskú hádzanú už len postupom do semifinále Európskej pohárovej súťaže. Sobotnejšiu porciu zápasov 20. kola Molligy odštartovala atraktívna konfrontácia 6. Písku a 2. Šale, ktorá potrebovala plný bodový zisk, ale písečanky hneď v úvode dávali najavo, že nehodlajú porušiť pravidlo, podľa ktorého doma dominujú a ak súperky bodujú, tak iba veľmi ťažko. Navyše Písek mohol hrať uvoľnene, keďže po 19. kole má účasť v českom play-off istú. Domáce začali suverénne a Šala doťahovala najtesnejší náskok. V 7. minúte vyrovnala Koenigová, no po gole Korešovej vyhrával Písek už 9-6. Pčolové zverenky sa snažili hrať na istotu a sedmičky s prehľadom premieňala Štípová. V 22. minúte vyrovnala Koenigová a rovnaká hráčka zariadila vyrovnaný stav aj o 2 minúty neskôr. 4 minúty pred prestávkou Písek odskočil na 2 góly, na čo reagovala šalianska lavička oddychovým časom. Po ňom skórovali Šomodi aj Koenigová. Vyrovnať sa podarilo aj Ráckovej necelú minútu pred koncom polčasu, ale na polčasových 16-15 upravila Korešová. Po zmene strán Stelnerová pridala ďalší domáci gól, ale vylúčenie Veľkovej zužitkovali šalianky trojgólovou šnúrou nielen na vyrovnanie, ale Vargová zariadila premiérovo v zápase vedenie hostiek. V 36. minúte Ušiaková navýšila vedenie Šale na 2 góly a Písek v ďalšom priebehu len doťahoval. V 53. minúte sa však podarilo v nervy drásajúcom súboji Korešovej vyrovnať. O 2 minúty neskôr Svobodová vykresala Písku nádej. Tréner Pčola vzal oddychový čas, po ktorom vyrovnala Štípová. 45 sekúnd pred koncom premenila sedmičku Svobodová, no Vargová 12 sekúnd pred záverečným klaxónom zariadila delbu bodov za remízu 33-33. Najlepšou strelkyňou duelu bola 9-gólová pivotka Alena Stelnerová. Šalu potiahli 8-gólová Olivia Štípová so 7-gólovou Dianou Máriou Vargovou. Šala na druhej priečke stráca na vedúcu Dunajskú Stredu 2 body, 2 kola pred koncom stále živí nádej na celkový triumf. Rovnako náročnú úlohu mali pred sebou vedúce Dunajsko-Strečanky, ktoré cestovali do Kynžvartu. A hoci sa duel nevyvíjal od začiatku podľa predstav slovenského vicemajstra, keď v 6. minúte prehrával 1-3 a doťahoval tesný náskok súperiek, v 12. vyrovnala Réka Bízik a neskôr aj Kata Juhoš. A po dvoch zásahoch Bernadette Horňákovej viedli Debreho zverenky 9-7 a to ich upokojilo. 3 minúty pred prestávkou sa Kynžvart zásluhou Koenigovej opäť dostal do vedenia. Ale hostky to nevzdávali a do šatní týmy odchádzali za nerozhodného stavu 12-12. Do druhého polčasu vleteli Dunajsko-Strečanky štvorgólovou šnúrou, po ktorej vyhrávali 16-13 a zdalo sa, že zápas definitívne zlomili.
V 44. minúte však opäť Koenigová vsietila kontaktný gól a zverenky slovenského trénera Petra Savatku zacítili šancu. V obrane ale pritvrdili až príliš, čo im prinieslo 3 vylúčenia v rade a v 49. minúte hostky odskočili na 21-17. V ďalšom priebehu už Dunajská Streda na palubovke dominovala. Ukázala všetkým, ako sa jej podarilo vyhrať 9 zápasov v rade a z posledných 15 duelov nevyhrali iba v jedinom prípade. V závere už len skorigovali Dresslerová s Vávrovou na konečných 23-28. Najlepšou strelkyňou víťazného týmu bola 6-gólová Beatrix Elo. Po 5 pridali Reka Bizik a Kata Juhoš. Kinžvart potiahla rovnako 6-gólová Kristýna Koenigová. Boj o titul v MOL lige je tak opäť bližšie k rozuzleniu. Dunajskú Stredu delia už len 2 body od celkového prvenstva. Na čele tabuľky navýšila svoj náskok na 2 body, pričom do konca súťaže zostávajú už iba 2 kolá. Šala, s ktorou má oskôr lepšiu vzájomnú bilanciu, však ešte stále živí nádej. Slovenský zástupca Stupava odohral duel 20. kola na palubovke súpera. Zverenky Petra Olšavského cestovali do Plzne, s ktorou držali krok v úvode. V 7. minúte strelila Bahorecová kontaktný gól a rovnaký kúsok zopakovala v 9. Holešová. No domáce kontrovali trojgólovou šnúrou, po ktorej viedli v 11. minúte 8-3 a po ďalšej trojgólovej sérii 12-3. Strelecké suchoty prerušila Tornóciová, ale Plzeň naďalej udávala tempo. 5 minút pred prestávkou vyhrávali domáce 15-7. Dvomi gólmi znížila Bahorecová, ale do šatni odchádzala Plzeň s vedením 18-11 po gole Kováčovej. Aj druhé dejstvo malo podobný ráz. Stupava nestrelila gól od 12. do 19. minúty, čo favorit využil na zveľaďovanie náskoku. V 19. minúte znížila Kováčová na 27-17, ale aj v ďalšom priebehu dominoval domáci tým. Stupava prehrala v Plzni 22-37 a uzatvára poradie tabuľky. Plzeň je 8. Najlepšou strelkyňou slovenského zástupcu bola 6-gólová Lucia Kováčová. 4 góly pridala Pavlína Bahorecová. Plzeň tradične potiahla 8-gólová Veronika Galušková. V sobotnejšom meraní síl českých tímov bodoval Most po 2 zápasoch naplno, keď doma zdolal Porubu 27-24 a na štvrtej priečke sa bodovo dotiahol na tretiu Juventu Michalovce. 4 góly zaznamenala Slovenka Lucia Mikulčík. V jedinom nedeľnejšom zápase Slavia prehrala doma s Olomoucom 25-27 a v tabuľke na 5. mieste má rovnaký počet bodov ako 6. Písek.